so smiešnými videami, ktoré pridávam na YouTube, na svoj kanál, ktorý sa bude volať Davko TV. A proste každý tretí deň by som chcel pridať aspoň jedno video. Ak sa niečo pokazí, skúsim vás informovať nejako, že max 2 dní by som meškal s jedným videom, viac by som si nedovolil. A keď sa vám tie videá budú páčiť, lajkujte, sledujte, odoberajte, zdieľajte a ďakujem vám za pochopenie. Nesledujte moje háro. Teraz som sa bol sprchovať, takže tak. A len toľko by som chcel vám. O 3 dni prichádza nové video, takže ďakujem vám dopredu za sledovanie.